Ahoj, mám tu chlapčenský model protetík, barefootový protetík. Takto topanočky vyzerajú z vrchu, majú anatomicky tvarovanú špičku, vhodnú pre dominantný palček alebo teda aj pre dlhšie prvé dva prstíky. Veľmi taká široká je vpredu, topanočky sa ohýbajú, sú ohybné, ale predsa len tá podrážka oproti DD Stepu je taká tuhšia, je vysoká až 5 mm, aj ten materiál podrážky je z takého tuhšieho materiálu, nie je úplne mäkká guma. Za mňa sú vhodné teda aj na mästské povrchy, ja by som ich tam nosila. Topánky majú pevnú pätu, čo úplne barefootové nie je. Sú kožené, takže takto vyzerá tá koža z vrchu. Vo vnútri je taká hladšia koža. Takto. Dúfam, že mi to zaostrí na ten dezén. Takže len takto. Majú vyberateľnú stielku. Tá je z vrchu kožená, inak je vysoká asi 3 mm a takisto je vytvarovaná na podporu klenby. Ona je síce rovná, ale keď sa vloží do topánky, tak vám to bude, alebo dieťaťu bude podopierať klenbu. Takže tiež je to také celkom zavadzajúce, že barefoot. Inak sú topánky super, perfektné, mäkučké, vhodné na širšie nôžky kvôli práve tej anatomicky tvarovanej špičke. Na normálne petičky podľa mňa znesú aj užšie pety a dajú sa pekne dotiahnuť na užšie členky. Takže veľmi pekne sedia na nožičkám deťom. Takže kľudne, ak sa vám páčia, sú tu. Skôr alternatíva barefoot než barefoot, ale teda určite mnohým zákazníkom budú vyhovovať.